nový krúžok, ale niekoľko rokov, dá sa povedať, poriadne nefungoval a momentálne rozprávam o krúžku, ktorý funguje pod Centrom voľného času a síce Mažoretky. Nefungovala kvôli tomu, že bola napríklad korona alebo teda pre iné veci, ale to všetko sa dozvieme práve od tých najpovolanejších, teda samozrejme v prvom rade od trenérky, ale aj od tých najmenších. Takže keďže som začal takto, že už teda niekoľko rokov funguje a nefunguje, tak teda ako to bolo a prečo? No, ako ste podotkli správne, bola to korona najväčšia príčina. Mali sme pekne rozbehnutý krúžok mažoretiek. Dievčatá sa krásne chytili, bavilo ich to, zaujímalo. Mali sme aj nové ohlasy, že by sa prihlásili následujúci rok, ale bohužiaľ necelé 4 mesiace a mali sme koniec. Tak toto trvalo potom nasledujúce v podstate 2 roky. Pokúšali sme sa, i keď Centrum voľného času mohlo ďalej prevádzkovať krúžok, ale tie dievčatká sa báli chodiť do zmiešaných kolektívov, takže sme v podstate začínali znova a znova s novými dievčatami. Takže preto to trvalo tak dlho. Čiže v podstate nefungoval. Odkedy by sa dalo povedať, že ste už teda nabehli teda naozaj a na ostro, že už to teda... To bolo tento ukončený školský rok 2022-2023. Čiže až hodne neskoro, teda po troch rokoch, dá sa povedať. Ako. Dobre, skočme teraz ale k vám, teda k vám ako osobe. Teda viem, že nie ste priamo zo Žarnovice, že tu bývate, že ste sa prisťahovali, ale teda prečo vy a Mažoretky, ako blízko k tomu máte, alebo prečo? No, veľmi správna otázka. Mám k tomu veľmi a veľmi blízko, pretože vlastne už od strednej školy som kedysi cvičila ja, potom som to zobrala pod vlastné krídla. Až po nejaký rok 2011 som to ťahala. Mali sme veľmi úspešný súbor v meste, z ktorého pochádzam, to je Veľký Krtiš. A sme v podstate ukončili takým prirodzeným spôsobom, pretože odchádzali dievčatá na vysoké školy, na stredné školy, mimo mesto, keďže u nás taká možnosť nie je v blízkom okolí, takže sme to tak postupne prirodzene ukončili. Ale aj to bol dôvod, že som sa prisťahovala sem do Žarnovice, vlastne kvôli láske. Takže toto bola príčina aj ako ďalšia. Inej láske, ako nie Mažoretky, že by ste sem prišli taká založiť. Taká súkromná, áno. Áno, aby sme to všetci dobre to pochopili. To bol hlavný dôvod, hej, hej. Dobre, takže v podstate sa vám to podarilo, no malo dlhší rozbeh. Sme v súčasnosti, tak teda čo váš krúžok, o koľkých deckách sa rozprávame, sú to len dievčatá, alebo teda môžu byť aj chlapci? Áno, sú to len dievčatá, od prvého ročníka to je podmienka, prvý ročník. Ak by chceli maminky aj v skoršom veku, tak musí byť aspoň minimálne 10 detičiek. Čiže aj takýmto možnostiam sú dvere otvorené, ale od toho prvého ročníka je to pre mňa aj jednoduchšia práca, pretože už nabiehajú na nejaký povinný režim a vlastne mám dievčatá až do 5. do 6. ročníka. Takže tam už sa medzenie kladú. Momentálne je nás 12 a snažíme sa, aby sme mali väčší počet. Mm-hmm. No, k tomu sa na konci dostaneme, teda, že sa vás pýtam, čo a ako a tým systémom a čo teda musia spĺňať. Ale teda poďme k vášmu krúžku v podstate. Ako to vyzerá, alebo povedzme ešte tie mažoretky, alebo teda, či môžu byť aj chlapci, a že či je to ako taká samostatná disciplína, či sa to dá trošku porovnať alebo prirovnať k takej disciplíne u vojakov, lebo v podstate mne sa to aspoň laicky vidí, že je to také pochodovanie dievčat. Mm-hmm. Takže? No, to sa niekedy stretávam s takou myšlienkou, že mažoretky dosť tak akoby podceňujú, že to nie je až také potrebné vedieť veľa vecí. Naopak je pravdou, deti musia mať veľmi dobrú kondíciu, aby vedeli upochodovať, napríklad 3,5 minúty je dosť veľa. Vzhľadom na to, že ešte musia dávať pozor na to, aby sa nezabudli usmievať, pracovať s tým batónom, musia vedieť dodržiavať tie tvary, nesmú zabudnúť, že čo majú robiť, že sú v kolektíve. Takže to je nesmierne namáhavé. Musia mať baletnú prípravu, tanečnú prípravu, musia mať prípravu z rytmiky. A nehovorím o tej samotnej technike, no tá je najzložitejšia. Mm-hmm. Čiže vždy sú to choreografie, lebo mne sa to vidí stále rovnaké vlastne. Nech pozerám také alebo také, vždy len pochodujú a krútia s paličkami. Mm-hmm. To sú tie batóny, teda to aby sú sme tie batóny. Pre lajkov, teda ja sa k ním radím. Hej, tak. Takže je to teda takéto náročné? Nie no, je to stále to isté? V podstate len... Momentálne aj naše dievčatá vlastne opakujú základné techniky. Čiže oni sa nemali kedy naučiť úplne všetko, čo ešte ich čaká.
Čiže postupne budeme ukazovať aj ostatným, čo všetko sa dokážu naučiť. Naučia sa kombinovať, naučia sa rôzne tanečné prvky, ktoré to potom skombinujú s tým batonom. Aj tá choreografia potom môže byť náročnejšia, môže byť mixovaná z viacerých skladieb, rôzne štýly i rytmus rôzny, čiže to obohatí tú choreografiu. Takže najprv sa musia naučiť techniku a od ostatné už potom sa medzene kladú. A čo je na tom najzložitejšie? No mne sa to vidí zase z laického pohľadu, to chytanie tých batónov. No je, ani je nie. To, nie. Ani nie, lebo gravitácia je potvorka, tá si vždy robí svoje. Ale tá synchronizácia je veľmi náročná. Tá synchronizácia, čím viacej je dievčat a robia nejaký synchron, to znamená súbor prvkov, ktoré robia úplne narovnako. A toto spraviť tak, aby to aj vyzeralo, tak to je dosť náročné. Že každá musí mať tú techniku zvládnutú, musí to brať zodpovedne tak, aby vlastne ten synchron bol synchronom. A sú aj nejaké súťaže v tomto, že... Tak skúste teda, že či... Áno, sú súťaže. Kedysi sme sa vlastne aj... zúčastňovali súťaži, aj sme vyhrávali niekoľko titulov majster Slovenska, aj vicemajster Európy. Čiže náš súbor bol celkom, až by som povedala, veľmi úspešný na to, že sme z malého mesta. Boli sme aj veľmi podporovaní, takže ak by náhodou toto niekto počul, tak veľmi pekne ďakujeme dodatočne. A s týmito dievčatami neviem, či pôjdeme až takto do súťaži, lebo záleží za prvé od podmienok, od počtu. A tie dievčatá budú musieť chodiť pravidelne aspoň 2-3 roky, aby tá technika sa napredovala ďalej, lebo všetku techniku za 2 roky sa naučiť nedá. Tam je potrebné trošku dlhodobejší tréning, tak aby to dieťatko chodilo minimálne tie 3 roky. A zase tam musí byť minimálne aspoň tých 12-13 dievčat, odporúča sa 21 a viac v jednom súbore, aby aj tá choreografia bola zaujímavá, aby sa dalo robiť niečo nápadité. S väčším počtom je potom aj viac sa človek môže ako choreograf vyzabávať. A je tam na tých súťažiach, je tam akože predpísané nejaká konkrétna choreografia, ktorú musia všetci zacvičiť, alebo len nejaké prvky? Kedysi to tak nebolo, ale postupne sa vypracovali propozície, kde sú povinné prvky v jednotlivých vekových kategóriách. Sú povinné vyhadzovania, je to obmedzené aj vekovou kategóriou, tak aby mali vlastne všetci rovnaké možnosti. A potom zvyšok, tá časť ostatná choreografie sa môže už potom vyslovene nápaditosti choreografa prispôsobiť. Vy predpokladám, že ešte teda ste neboli s týmito deckami na súťaži, nie, len začali. Je potom tá súťaž, má to teda nejaké kategórie, že sú tam nejaké zvlášť iné a ľahšie prvky pre decka a mládež a pre tých dospelých? Tých kategórií kedysi bolo len batón a bolo pochodové defile, to je rovný pochod ulicou. V sprievode hudby reprodukovanej, ale v Krtiši, kde vznikla aj asociácia mažoretkového športu, sa skúšalo robiť aj na improvizovanú hudbu, čo je dosť náročné. Ďalej to podiová choreografia. Toto je len batón. Potom boli miniformácie, kde mali možnosť v tých súboroch súťažiť tie najlepšie, najodvážnejšie v solo formáciách, miniformáciách. Potom postupne k tomu pribudli pompomy, to sú strapce, laicky povedané. Čiže to bola ďalšia súťažná kategória. A teraz je to aj vlajka. Potom sú choreografie, kde je mix, kde sa môžu mixovať všetky tieto tri náčinia. Ešte povedzme, čo je vlajka? Vlajka, to je zástava na tyči, alebo látka na tyči. Jaj, že dievčatá musia... Špeciálne upravená vlajka, ktorá vlastne sa točí, aby sa to nezamotávalo. Hej. Tak. Takže aj toto vzniklo. Jasné. A čo teda vy trénujete s týmito deckami? Či všetko? Klasický batón, zatiaľ batón, lebo ten je technicky najnáročnejší. Keď vlastne zvládnu tú prácu so zápestím, tie svaly nadobudnú, lebo to je dosť ťažké stále pracovať s tými ručkami, musia aj pravou, aj ľavou samozrejme. Tak potom, ak bude chuť, príde na rad aj tá vlajka. A mám zase na pláne aj tie strapce, lebo tam zase veľmi naberú na kondícii. To je viac menej také cvičebné. Aj tie choreografie tak sú prispôsobené. Ešte sa spýtam a dúfam, že sa neprehreším, že sa v duchu neprežehnáte, ale tie roztlieskavačky a tak ďalej, má to nie, niečo to spoločné? To je úplne iné niečo.
úplne niečo iné. Takže ste sa prežehnali momentálne, to, čo som sa spýtal. Ale lebo sa mi to zase zdá také príbuzné. Veľa ľudí si to spája. Príbuzné, že to robia tí istí, hej, že túto teraz odpochodujem, ale dokážem tam aj vyskakovať po sebe. Cheerleaderky vlastne sú zamerané na vyslovenie choreografia, kde je akrobácia, gymnastika. To už nie. Čiže to je nejaký ako vyšší level? Úplne iný odbor, nie, to nesúvisí spolu vôbec. A oni nie. Batony nepoužívajú? Či môžu použiť? Používajú, ale to je zase iný žáner. Aha. To robia twirling. To sú, aj práca s batonom je úplne iná. Aj ten batón je prispôsobený na to, aby tie twirlingové cvičenia sa dali spraviť s takouto obyčajnou mažoretkovskou palicou. Dá sa to, ale tam sú už potom prispôsobené aj tie náradia k tomu, k tej práci. Dobre, no tak to som vlastne tým pádom odbočil. Vráťme sa teda k vám. Pár mesiacov teda už máte za sebou. Kde ste všade boli? Ja už som vás niekde videl. No zatiaľ sme len túto našu obľúbenú Žarnovicu stretli na dvoch vystúpeniach. Ono je to komplikované ísť aj niekam na vystúpenie, pretože sme mali počet veľká chorobnosť, čiže niečo sústavne nacvičiť bolo dosť náročné, tak aby aj mohli ísť potom všetky dievčatá. Čiže toto je ďalšie také polienko pod nohami, ktoré sme museli preliesť spoločne. Tak je asi na čase, aby som sa spýtal teda tých povolaných, teda z tej druhej strany povolaných, teda tí, čo to cvičia, tak Alicka napríklad, ako si sa a hlavne prečo si sa ty dala k mažoretkám? Ja som sa dala k mažoretkám preto, pretože ja, keď som ešte bývala pri Bratislave, tak mňa tam kamarátka učila a mňa to veľmi bavilo. A potom, keď sme sa sem presťahovali do Žarnovice, tak mi mama povedala, že tu trénujú mažoretky a ja som sa sem teda chcela prihlásiť, aby som sa to tak mohla lepšie naučiť. A mne sa to tak páčilo a tak som tam ostala stále trénovať. No a to v tej Bratislave, to ťa kamarátka len tak akože doma ťa učila, lebo ona chodila na taký krúžok, alebo aj tam si chodila na nejaký? Tam aj iba kamarátka tak učila, lebo ona tam chodila na mažoretky. No a tu si sa rozhodla teda, že už to ideš zobrať vážne. A teda kedy si sa prihlásila, koľko tam chodíš? Ja som sa prihlásila približne tak v 3. ročníku v októbri alebo novembri. No a teraz mi porozprávaj, čo je na tom najťažšie? Čo ti v podstate nejde? Alebo čo ťa potrápilo doteraz? Mňa tak trochu trápi prehadzovanie cez plece. To je čo? Ako kamarátok prehadzuješ cez plece kamarátky? Ne, alebo batón, keď prehadzujeme. Tak to ma tak trochu potrápilo, ale potom som si to doma tak trénovala a naučila som sa to už potom tak dobre, ale ešte to stále trochu trénujem, lebo to ešte neviem úplne dobre. A čo ti to padalo? Ti to? Či? No, ja keď som si to prehodila, tak mne to furt išlo niekam preč od ruky, alebo proste som si to nejak tak nevedela dobre prehodiť. Dobre, a opačne, čo je na tom najjednoduchšie, čo bolo na tom najjednoduchšie? Čo si sa v podstate nemusela ani učiť? Nemusela som sa moc učiť osmičku. No, tak nám to hneď vysvetli, čo je osmička. Osmička je krútenie batónom ako keby... Do osmičky. Tak? No, nejak tak. Aha, dobre. Tak aspoň, aby sme si to vedeli predstaviť, lebo som nevedel, že či pochodujete do osmičky, alebo... Ani pochodovanie nebolo ťažké, ale na začiatku mi trochu robilo problém, že či mám začať ľavou alebo pravou a hocikedy som začala pravou nohou. A má sa začínať ľavou. Ďalšou mažoretkou je Alenka. No tak teda aj ty, prečo a kedy si sa dala k mažoretkám? Čo ťa na tom tak lákalo, bavilo? No tak moje kamarátka chodila na mažoretky a ja som sa vlastne nudila, když ona byla na mažoretkách, tak som si říkala, že tak taky to skúsim a bavilo mne to a tak som tam už zostala proste. Dobre, a v tejto chvíli musíme asi divákom vysvetliť, teda ty vysvetlíš, lebo počujú, že rozprávaš nejak inak. Si vôbec zo Žarnovice? Z Česka. Aha, to sme si aj mysleli, že si z Česka, ale teraz bývaš tu v Žarnovici. Mm-hmm. A to, čo si pred chvíľkou rozprávala, to bolo tá kamarátka tam v Čechách ešte? Aj to už tu ťa nejaká... kamarátka, ktorá sem už do tohto krúžku chodila. Čiže koľko chodíš? Si asi neskôr nastúpila, že?
Tak možná 2 roky, tak 1,5 spíš. Tak je to, ale aj to je dosť. No čo si všetko ty zvládla za ten 1,5 roka? Čo vieš z tých rukov a čo ešte teda nevieš? Porozprávaj. No, viem třeba chvařečku, osmičku, ale vyhazování ještě ne. Tých batonů? Mhm. To nie. No a ako to potom robíte, keď si, lebo aj ty si vystupovala už, predpokladám, no a tam, keď je to tam predpísané, že sa to má vyhadzovať, tak ty to nevyhodíš, keď to nevieš, či ako? No, ešte sme nevyhadzovali, ale aj, učili tak, sme ste sa nič, to. Nič to ešte v tej choreografii. Dobre, a tebe išlo čo najľahšie, respektíve, čo si sa nemusela učiť, alebo ťa už vopred naučila tá kamarátka? No... Tak, jakože nejlíp se mi učila osmička. To je také asi najľahšie, keď... Nie? Tak. No asi ako pre koho. A keby si mala povedať alebo nejakým kamarátkam, alebo aj teraz, čo sa na teba pozerajú, prečo by mali skúsiť mažoretky? Čo je tam dobré na tom? No tak jakože je na tom dobrý, že prostě je to taková je to zábava, ale ono to vypadá být lehký, ale je to i zároveň hrozně těžký. Že, no to asi jako so všetkým, keď to někdo vie, tak to vyzerá a pozerá se na něho někdo druhý, tak to vyzerá velmi jednoducho, že však to by som aj ja, to je nič, ale keď sa to začne člověk učit alebo skúšať, tak zistí, že to asi až také jednoduché nie je. No, není to skoro vůbec jednoduchý na začátku. No a také pochodovanie, respektíve tá hudba ti nerobí problém? Ako triafáš sa tam do taktu a nemýliš sa? Vždycky začnu levou a skoro vždycky sa trefím. No ale aj tak sa dá rozsynchronizovať, vieš, začneš ľavou a po troch taktoch si už opačne, takže... No a poslednou vzorkou tu dnes pri tomto rozhovore, pretože vás je viac samozrejme, mám teda tretiu dámu, Lenku, no tak ty kedy a prečo si sa dala do tohto krúžku, týmto babám? Mňa to tak začalo baviť a ani som nemala nič robiť, tak som sa prihlásila. No a kde si to videla, že ťa to začalo baviť, že... No niekde si to musela vidieť najprv, nie? Predpokladám. Som to od kamošky. Aha. Už som pozerala, že čo to robí. Tak ma to začalo baviť. Ako bola si sa pozrieť na nejakom vystúpení? Alebo na ten krúžok si išla? Ten krúžok. Aha, čiže si sa prišla pozrieť a ťa to začalo baviť, chytilo ťa to. No a teraz ty si už nejaký rok a pol, pokiaľ viem, cca, alebo 2 roky. Neľutuješ, že si sa tam dala, zapísala? Nie. Nie, ešte nie, hej? Zatiaľ ma to baví. Dobre, a nikoho som sa to nespýtal, ale aká je pani trenérka? No, dobrá je. Hej, to ti kázala, hej, že máš hovoriť. Pokývala, že áno, že? Nie, jasne. Musí byť aj prísna na vás, aby vás niečo naučila. No a čo teda si sa naučila ty? Už vieš všetko? Nie, ešte. No a čo ti chýba, čo ti nejde? Vyhadzovanie. A... A neviem ešte. No ale to vyhadzovanie mi skôr nejde. No tak to je dosť málo, to je dobré teda, že len to vyhadzovanie ti nejde. No a čo teda ti ide, čo je jednoduché na tom? Vareška. To sme sa ešte nerozprávali, som sa nepýtal, čo je to vareška, už vieme zástavu, už vieme batón, čo je, a vareška je čo? To krútiš s batónom. Dopredu. Aha, čiže to je batón, len to je nejaký štýl točenia, hej, tak? Aby sme my lajci vedeli aj o čom sa rozprávame. A to je také jednoduché, hej? Že ti to tak ide.
A nemávaš trému, keď sa tak no tak veľa ste nevystupovali ešte, ale keď si tak na verejnosti, že sa pozerá na teba kopec ľudí, no iné je to niekde v telocvični trénovať, ale potom čo? No ako, mám trému troška, ale ináč sa nebojím. Nebojím. A nemýliš sa? Tak to, troška, hej. Keď máš v telocvični, ti to ide a teraz, keď sa pozerá na, to, na teba toľko očí, tak potom to už až tak nejde tie ruky a nohy, čo? No a ty a hudba teda a to pochodovanie a ten rytmus, to zvládaš? Ide ti to? No, ako tak. No, neznelo to optimisticky, ale, ale ako v celku dobre, hej, že občas sa pomýliš, ale ako... Aj ty začínaš ľavou zvyčajne, hej? Dobre, dievčatá, tak ja už na záver len, aby sa vám teda darilo, aby ste vždy vykročili tou ľavou do taktu a teda ja sa na vás určite niekedy ešte prídem pozrieť a ďakujem vám za tento rozhovor. A my ďakujeme.